And we call this chili is a piri piri or peri peri chili, original chili from Portugal. Fourth spiciest chili of the world. Very hot. Peri peri chili. Shall I try it whole on the No, one? you will get a good glow. You can see, huh? Should I take half of it or Yeah, half is okay? half is okay. Peri peri. Not full, sir. Mal som vás rád. She's asking like, yeah. Wait. It has best taste and flavor, sir. No worry. He's still alive? Yeah. For now it's good. Yeah. For now it's good. I will wait. Few Sometimes it takes some moments time. later. I know, Yes. It's good. But when we are eating this chili, no, so heat comes from our eyes, nose, ears, everywhere. Very hot. And we get a good glow. The taste is very good. I Taste, like it. yeah, flavor And and I taste is think very it will be much. But more. he can. Yeah. He can tolerate it. Yeah, a little bit maybe. Yeah. I am second time in India. Yeah. Takže nebudem vdova. But don't touch the chili. Huh? So don't touch the chili. If you are touching Yeah. chili, don't touch your Don't eyes. touch ice. Yeah, I know. Something like this. This. Niečo také som jedol s Clarisou, takže celkom som si dal aj pečku večeri. Čiže Small cup myslím, of že môžem. We have seen pokračovať. most of the spices. Huh? This small grape. Ale pre istotu sa neboskávame, dobre? Aj štvrté najsilnejšie, ale asi takých tých prírodných, naturálnych. A keď už sme pri tom, už toto je teda peri peri chili. Zaujímavosťou je, rastú do vrchu. Tie chili papričky, keď rastú do vrchu, väčšinou sú štipľavejšie. A zaujímavosťou je, že vtáky môžu toto jesť. Vtáky nemajú cit na tú štipľavosť, takže to potom roznášajú po okolí a samozrejme tie semienka, ktoré sú tam, tak v vtáčom truse padajú na zem. A takto vyrastená rastlina z tých vtáčich trusov aj 4 aj 5 rokov žije. Ak ju urobia manuálne, tak rok a pol maximum. Takže to je zaujímavosť o chili. Takže po chili papričkách peri peri, ktoré som si vychutnal, tu máme ďalší strom. Je to tento strom, nie je pôvodom z Indie, je importovaný z Južnej Ameriky. Tam môžete vidieť jeden plod. Čo niekto bude vedieť. A ešte tuto je taký. Takže toto je, priatelia, kakaovník. Ako som hovoril, nie je pôvodný. Je importovaný z Južnej Ameriky. V Južnej Amerike majú väčšie plody ako papája, tu sú takéto menšie, ale vedia to tu vypestovať. Takisto kakao je veľmi zdravé. Riziko infarktu a podobné veci. A hovorila, že keď kupujete, lepšie kupovať ako prášok, ktorý nebol roasted, pražený, ale naturálny, a ten má veľmi pozitívne zdravotné účinky.